mikrofón pri sebe, že či sa nespojuje ten zvuk, takže na začiatku chcel vyskúšať. Znamená, že na brnulačke máme, necháme ich tu? No dobre, hej, takže by ste dotržiavali do zostupu, lebo sú tam 2 metre. Nie sa tam, ja budú, to je to caká, super. Čakaj, jak sa to má, nízko, voca. Čaute, čaute. Počujeme sa aj z Nitry? Čau, čau. Áno, počujeme sa. Super, super, paráda. Do tabletu nepočujem teda. Nie, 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 je to v pohode. Tak, vranou máme trošku hlasnejšie. Ten si opravíme. Takže rozcvičky už máme v plnom prúde. Poďme hodiť pár pokusov. Proti svetlu je potom zle. Dobre, tam pustíte mi dopredu družka, hej? Jaro, chyť si disk, poď hodiť, Jaro. Dúfam, že moje blbé komentáre tam nepočuť. Áno. Bohužiaľ, trošku, hej. Nevadí, pohoda. O, v Vranove nám to fúka oveľa viac, než ani tre, ako vidím. Takže, pokúsime sa teda začať presne o tej tretej. Zatiaľ si môžete prezrieť rozcvičky.
čo, chceš prevziať kameramanskú funkciu? Trošku, no natoč do tamtej strany, mierne. Adrián, počujete ma už vy na vašej strane? Áno. Hej. OK, super, super. Ahoj. Skočím do toho pekne. Pomalší začiatok. Dobre, to je ono. OK, dobre. Dobre. No. Už sa odbíhať a dole dávať. Ale môžeš aj si vyhnúť. Tak si myslel. Dobre, dobre, ale počúvaj, Gabo. Prešlapol. Dobre, tuto. Hlavu podržuje. Vtiahneš to potom do toho. To natočím, pozri. Hlavu dole. Thank you.
tu je. Vy, musím tam vidieť si tej kamery. Ja musím furt točiť ako keď. Koľko? Dobre, len ho dvíhaj. Tak, to sprpneme sa vsúka. Adrián, tak mi môžeš povedať ako prvý teda ty. Ako sme na tom? Či ešte chcete nejakú rozcvičku? Povedz, že ešte čakáme na jedného pásomeráča. OK, v pohode. No zdravím, Adrián. Dúfam, že ma počuješ dobre. Tu je to trošku. Počujeme sa? Áno. Počujem, dúfam, že aj ty mňa. Jo, počujem ťa. Dobre, perfektne, tak ešte v Nitre ešte hľadajú nejakého pasomerača, tak máme ešte nejakú tú minútku, dve. Tak medzi tým zdravím všetkých, ktorí ste sa pripojili už teraz. Všetkých, ktorých nejako zaujíma atletika aj v týchto časoch, kedy sa tá atletika veľmi robiť nedá. Takže začali by sme s tým. Najprv by som sa rád teda opýtal ešte Adriana, ako je to vlastne z jeho tréninga v podstate teraz, keď máme ten akoby čas korony a karantén a týchto veci. Ako vlastne si si to vybavil ty sám, či máš nejakú možnosť trénovať? No, v podstate každý deň trénujem, tak najprv som trénoval doma na poli, alebo v podstate som trénoval ešte u nás na záhrade, lebo tam mám sektor. A inak posilovňu sme zriadili doma, takže podmienky na to boli ideálne. A teraz už chodíme aj do mesta hádzať, pretože už nám tie opatrenia troška povolili. A môžeme hádzať aj v meste. OK, super, tak to som rád, že sa to už aspoň niekam teda pohlo. Že snáď si budú môcť zatrénovať už aj ostatní, viacerí. Dobre, pozrieme sa teraz, ako sú na tom, ako na tom máme našich atletov z Nitry. Počujeme sa aj tam. Tak, vidím, že pásmo už máte nachystané,
Všetko vyzerá pripravené, takže ako to vyzerá u vás s karanténou a s trénovaním? Máte vy možnosti trénovať, alebo mali ste? Tak u nás je to také, myslím si, že bezproblémové, keďže máme vstup na štadión voľný, čiže dalo sa trénovať aj jednotlivo. Keď bola tá prísne opatrenia, tak každý trénoval samostatne. Teraz už zase sa tu vznikajú skupinky. Čiže u nás je to také normálne. Super, to som rád, to tiež samozrejme rád počujem. Takže... Na čo chcel do mňa? Takže v podstate ostáva nám už len, aby sme teda mohli túto súťaž nejako rozumne začať. Neviem, či ste sa vy dohodli na nejakom poradí súťažiacich, v akom poradí budete teda hádzať alebo takto. OK, teraz neviem, kto ma počul, kto nie. No, Adrián, takže teraz to posielam na teba. Ako teda bude prebiehať táto súťaž? Keby si nám mohol ešte na chvíľočku tak zrýchla vysvetliť pravidlá a ideálne aj, ak máš vymyslené poradie, v akom budete hádzať. V podstate každý bude mať 6 pokusov. Ten tým, ktorý bude mať súčte najviac metrov hodených, tak ten zvíťazil. V podstate poradie je nasledovné. Samo, to bude hádzať ja, potom ide Jaro a potom ide Gabko. Čiže dobre. Takýmto štýlom nejak. Super. V poriadku. Takže pozrieme sa ešte znovu do Nitry. A vyzerá, že aj tam sú všetci pripravení. Sme pripravení. V poriadku, čiže podľa ľadových inštrukcií začíname v poradí takom, že najprv hádže Samo, potom Adrián, potom Jaro a nakoniec Gabriel. Takže ak ste pripravení, môžeme priamo začať prvým pokusom z vašej strany, čiže v podstate hádže Samo Kovač. Takže svoju časť tejto súťaži zahajuje práve teraz Samo Kovač svojim prvým pokusom. Takže pokus to bol určite vydarený. Teraz už len počkáme na presné číslo. Takže, 37 metrov aj 30 cm. Počuli ste správne, je to 47 metrov a 30 cm. Taký dlhý bol teda zahajovací pokus Sama Kováča. Tak. Takže, prvý pokus máme za sebou. Môžeme sa presunúť teda na branovskú stranu, kde nám teraz bude hádzať ako prvý Adrián. Ako inak? Oni zastavkára. Môžem ísť?
Majú aj oni. Otázne je, či takého pekného. Tak poď, Adrián. Krásny pokus. Tak sa na to pozrime. Zopakujte nahlas. 47,02. Takže počuli ste to, je to 47 metrov a 2 cm. To je prvý pokus Adriana Barana. Ďaká. Zatiaľ si to ukážeme aj na finálnych výsledkoch. Takže týmto sme sa presunuli naspäť do Nitry. A na svoj prvý pokus sa teraz pripraví Jaro. Tak, toto bohužiaľ vyzeralo na uletený pokus. Tento pokus bude neplatný. Ale samozrejme nevadí. Pokusov máme ešte stále pred sebou dosť. Tak. Takže presúvame sa naspäť na vranovskú stranu, kde sa teraz na svoj prvý pokus pripraví mladší z Baranovcov Gabriel. Dávaj mocno! Sústreť sa, jo, od prvého. Dozadu. Pekne, pokus je to platný, Gabo sa udržal v kruhu. Takže tento pokus bol dlhý 34 metrov a 33 cm. Super, takže môžeme skonštatovať, že prvé pokusy máme na teraz za sebou. Ja sa pokúsim premietnúť nám priebežné výsledky, ako to vyzerá v tímových bodoch. A medzi tým nám už ide hádzať na svoj druhý pokus. Sa pripraví znova Samokovač. Tak, pokus to bol znova vydarený. Takže sa budeme merať. Poriadku, čiže toto bol pokus dlhý 47 metrov a 65 cm, takže samo sa nám zlepšil o 35 cm v druhom pokuse.
Tak, týmto sa presuneme na druhý pokus Adriana Barana. Haló, Vranov, počujeme sa. Trulip na druhý pokus sa môže pripraviť Aďo Baran. Toto vyzerá na ďalší podarený pokus, tak uvidíme, ako ďaleko to uletelo. metrov a 74 centimetrov. Takže toto bol druhý pokus z Vranova na strane Adriana Barana. Na svoj druhý pokus sa teraz pripraví Jaroslav Greguš z Nitry. To bola škoda, to je veľká škoda. Lebo to vyzeralo na veľmi nádejný pokus. Zatiaľ však Jaro Greguš bohužiaľ zapisuje aj druhé x-ko. Tak, týmto sa presúvame na posledný z druhých pokusov, ktorý nám predvedie znova na strane Vranova Gabriel Baran. Tak, to bol tiež pekný pokus. To vidíme správne, ostalo to aj vo výseči, takže sa budeme merať. Dobre, ja sa spôjde za pás. Mámo, minútka. Takže počuli ste dobre. Gabo sa nám zlepšil o viac než 4 metre na 38 metrov a 61 cm. Tak, týmto by sme sa znova vrátili na stranu Nitry, kde sa na svoj tretí pokus pripraví Samuel Kovač.
Vyzerá to znovu na vydarený pokus, takže sa budeme rať aj na strane 3. Poďme sa teda pozrieť, či sa mu ostane konzistentný vo svojich pokusoch, prípadne sa posunie niekam ďalej. 47-15. A je to 47 metrov, metrov aj 15 cm. A 15 cm, ako ste počuli sami. Takže ako som vravel, všetky tri pokusy samové sú pomerne konzistentné, udržuje sa na úrovni 47 metrov. Na svoj tretí pokus sa teraz pripraví znovu Adrián Baran, takže sa vrátime na východ. To vyzerá na platný pokus, aj keď možno podľa Adrianovej reakcie nie je úplne vydarený. O tom sa chvíľu presvedčíme. ...43,91 cm. To bol tretí pokus Adriána Barana. A týmto sa vracame znovu do Nitry, kde sa na svoj tretí pokus pripraví Jaroslav Greguš. A všetci dúfame, že tento už bude platný, aby si napravil chuť po týchto dvoch neplatných pokusoch. Perfektné. Takže to vyzerá konečne na platný pokus a počkáme si na tú vzdialenosť. ...46 metrov a 48 cm. Toto bol tretí pokus, ktorým sa v podstate zachránil a dostáva sa do pomyselného finále. Tak a na svoj tretí pokus sa tentokrát pripraví ešte Gabriel Baran, takže sa znovu vracame na východnú stranu. Super, máme tu teda ďalší platný pokus. Ideš skočiť? Pum, hej, tak na šviadlo. Hop, dobre. Jo. Dá sa mať lepšie, len ešte. Počkajme si teda na tú vzdialenosť. A počuli ste, je to 39 metrov 18 cm.
Gabriel sa nám teda zlepšil o ďalšieho pol metra. Takto. Super, týmto sa vracame znovu do Nitry a na svoj už štvrtý pokus poradí sa teraz pripraví Samuel Kováč. Super, toto vyzeralo na ďalší podarený platný pokus. Počkajme si teda, či sa samo o nejaký ten centimeter zlepší. Čo sa vám stalo tam v Nitre? Prešvihol som to číslo. Ďaká. 48-30. Super. Tak si to updateneme. A týmto sa vracame znovu do Vranova. A na svoj už poradí štvrtý pokus sa pripraví Adrian Baran. Bude to platný pokus, nevadí, do celkovej dĺžky sa to stále počíta. Tak si pozrime tú vzdialenosť. ...43 metrov a 32 centimetrov, toto bol štvrtý pokus Adriána v tejto súťaži. Teraz sa pomaly presúvame naspäť do Nitry, kde sa na svoj štvrtý pokus pripraví znova Jaro Greguš. Máme tu vydarený pokus. Pozrime sa teda, či sa aj rozlepšil, prípadne o koľko. ...45 metrov a 66 centimetrov.
66 cm. V poriadku, štvrté pokusy už máme takmer za sebou. Ešte nám ostáva, aby svoj štvrtý pokus absolvoval aj Gabriel Baran z Vranova. Pekný pokus, najmä platný. Gabo sa taktiež svojím tretím pokusom pomerne značne približil k svojmu osobaku, ktorý vidíte napravo dole. Tak sa pozrime, čo spravil tento štvrtý pokus. Štyridsaťdva metrov a štrnásť centimetrov. Perfektné. Takže štvrté pokusy už máme všetky za sebou a týmto sa rovno presúvame na pokusy číslo 5 a znova nám ich zahájí Samo Kováč. Pokus vydarený. Posledným štvrtým pokusom sa nám Samo pomerne približne pol metra zlepšil. Pozrime sa teda, čo sa mu podarilo teraz. 46,87. metrov 87 centimetrov. O niečo menej než predkladajúce pokusy, ale stále na pomerne konzistentnej úrovni. Tak, presuňme sa teraz naspäť na východnú stranu, kde sa na svoj piatý pokus pripraví Adrian Baran. Poď! Poď! Takže máme tu ďalší platný pokus. Pozrime sa na jeho hodnotu. 46,18. 46 metrov a 18 cm, vôbec nie zlý pokus. Tak. A na svoj piatý pokus sa pripraví znova na strane Nitry Jaroslav Greguš.
Takže ja rozapisujem ďalší platný pokus. Pozrieme sa, čo to bude tentokrát. Vyhrávam 47-70. Takže ako ste počuli, 47 metrov a 70 cm piatým pokusom pre Jaroslava Greguša. No a piatú sériu nám ukončí Gabriel Baran a vraciame sa znova na východnú stranu. Takže toto nám vyzerá na ďalší platný pokus. Aj keď si tam Gabo trošku zatancoval. Pozrime sa, či sa dokázal ešte zlepšiť. Posledný pokus hunci. Ak to teda môj údaj správne, zlepšil osobák na 42.14. Čo to bude tentokrát? metrov a 15 cm. V 5. sérii pre Gaba Adriana, čiže pomerne konzistentný výkon. Takže 5. sériu pokusov máme za sebou a na prvý pokus tej 6. a poslednej sérii sa nám znovu na strane Nitry pripraví Samuel Kováč. Pekný, vydarený pokus. Samo teda dnešný súťaž nezapisuje ani jediný prešľap. A doteraz pomerne konzistentný výkon. Pozrime sa, čo sa mu podarilo v poslednom 6. pokuse. 49-28. 49-28. Toto vyzerá na zatiaľ najdlhší pokus Sama Kováča. Najviac sa teda zlepšil práve v tejto poslednej 6. sérii. Tak na svoj posledný a 6. pokus sa teraz pripraví Adrian Baran. Poď, Aňu, poď! Máme tu ďalší 6. platný pokus, čiže rovnako ako Samuel Kováč. Adrian nezapisuje v dnešnej súťaži ani jediné x-ko. Metrov a 52 centimetrov. Upsi, to si to upravíme. Nebol to teda úplne najlepší pokus. Ten má hodnotu 47.02 z prvej série.
No a na svoj posledný šiestý pokus sa teraz pripraví Jaroslav Greguš. Pome stavbar! Jaro sa svojím piatým pokusom tiež pomerne blízko priblížil k svojmu osobáku. Pozrime sa, čo sa mu podarí teraz. Pokus to bude teda platný. Na nejaký odkaz fanúšikom. Tak, a počuli ste? Ha. Odkaz fanúšikom. Takže Jaro svojím posledným pokusom zapisuje 47-68 a na svoj posledný pokus sa ešte pripraví Gabriel Baran. Gabriel si už teraz posunul svoj osobák. Držme mu teda všetci palce. Nech sa pokusí to ešte predĺžiť. A Gabriel sa taktiež pridáva do klubu BasicSiek, zapisuje aj svoj šiestý platný pokus. Tak, počuli ste, 38 metrov 73 centimetrov. Čo je ďalší veľmi pekný pokus na túto dnešnú sériu. Takže všetky 6 pokusov súťaží máme na teraz za sebou. Ak mi dáte chvíľočku, ja zatiaľ spočítam, ako sú na tom bodovo oba naše týmy. A chvíľočku si to zobrazíme. Situácia je veľmi zaujímavá. Takže ak ste si to počítali sami, možno to máte skôr ako ja. Každopádne ja sa to pokúsim spočítať správne a čo najskôr, aby ste to videli. Dneska ste boli úplne mimo. Takže chvíľku strpenia a uvidíme najprv, koľko metrov nazbierali naši atleti na vranovskej strane.
Ježiša, počkaj. Budeme aj my do toho tak čumieť. Dobre, potom ešte teda neudíte. Takže, prebežne si zobrazíme skóre Svranova. Ktoré má hodnotu presne 502 metrov a 83 centimetrov. Že prekonali pomerne, povedzme si, že magickú hranicu 500 centimetrov. Teda, pardon, 502 metrov, 83 centimetrov. A aby sme boli presní, spočítame si teda ešte výsledky na strane Nitry. Čo, koľko tam chlapci vidí? Vidím veľmi dobre. 502 metrov. Čo za mnou ideš? Srdce môj. Normálne. Čo, pač tu ťa honí? Kde máme 502? Ahoj. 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 Vyzerá, že by to mohol byť aj pomerne tesný výsledok. Aj keď na strane 3 boli tie 2 XK, celkovo boli tie výkony o niečo dlhšie. Díky, si to povedal. Takže ešte posledné číslo a výsledok pre Nitru je 521 metrov a 7 centimetrov. Môžem teda konštatovať, že atleti z Nitry v tomto súboji porazili našich diskárov z Vranova o 19, približne 19 metrov v celkovom súčte. Takže ja pôjdem len dúfať, že moje nešikovné a pomalé vypočty sú správne. A pokúsim sa to zhrnúť ešte do finálnych výsledkov, aby ste to videli spolu s pokusmi. Celkovo teda dnešná súčasť vyzerala nejako takto. Ešte raz, chlapka. Chalani, nejaký odkaz. Samo, dajte ešte. Ale mali sme dva prešlapy, nemali žiadny, tak sme mysleli, že... Ešte raz.
No, daj, daj nejaký odkaz. Ste vyhrali. Tam, tam je oni, tam je Aďo. 16 alebo tak? 20, no. Tak nie, oni mali 2, nie? No, no tak 8. Prerátajte to ešte raz pre istotu. Takže počkaj, ešte tu tak nás pripravíš a my tu vyskočíme dvaja, čuješ? Na to to je, skús si to ešte prepočítaj raz, možno sa niečo tam nájde, ha? Skúste, všetky výsledky sú na obrazovke. Vyzerá to, že môjim výpočtom zrejme veľa ľudí neverí. Aďo. Popravde ani ja sám veľmi nie. A jej toľko vyšlo. 474. Tak uvidíme, či budú nejaké protesty. Teraz ako? Haló, režia, haló, Stano, čo sa deje? Koľko metrov? Ešte raz. Tak znovu. Aďo, čo je, teplo? Horúco tu je, 26 stupňov, ty vole, haló. Celých 52. Za Adriana celkovo to má 272 metrov. Prepočítame ešte Gabriela. 4, 33 plus 502,83. Takže na strane Vranova by som chybu mať určite nemal. Neudelali soudruzi Zender chybu! Takže 286 metrov nahádzal Samo. Teraz k ňom pripočítame ešte Jara. A mali ste pravdu, protest bol na mieste. Takže konštatujem, že som sa prepočítal a nakoniec sa poradie obrátilo. 474 metrov nahádzal tým AC Stavbar Nitra. Neplatný pokus. Takže... Ešte raz to prerátaj. Ja.
38, 46, 47, 45, 66. 47, 68. Prirátané je to správne. Poradie je teda správne také, ako je teraz v ranou, teda vyhráva 502 metrov versus 474 metrov, ktoré nahádzala Nitra. Jaro, to všetko za teba, všetko kvôli tebe. Zvrbali Jara, Jaro, to všetko ty. Takže, ak chcete, nechám teraz priestor na vaše vyjadrenia. Kto by chcel ísť prvý, pozdravte, povedzte vaše, ako sa cítite po vašich výkonoch. A prednosť teraz v tomto prípade bude mať Nitra. Dobre, na to Dominik, tak načali, natočujete sa ešte. Kameramana natočíme. Stavbar je aj tak jednička. Takže, toľko z pozdravu z Nitry. A teraz ešte nechám priestor aj Adriánovi. Pôjde najprv Gabko. Tak poď. Alebo pôjdem ja, no. Takže hlavne ďakujem Stavbaru, že sa zúčastnil toho. Že sme si zatrénovali, zapretekali. A som rád za túto výzvu. A môžeme niekedy zopakovať. Adrián, prosím ťa, daj tichšie ten tablet za tebou, alebo čo to je. Každopádne. Nedám. Už lepšie? Jasné. Takže ďakujeme veľmi pekne aj Stavbaru, že sa toho zhostil, že si s nami zapretekal. A dúfam, že niekedy si to ešte raz zopakujeme. Neviem, či chcú odvetu, či nie. Nech sa vyjadri Stavbar. OK. Adrián si teda žiada ešte prípadnú odvetu. Čo na to teda Nitra? Tak sa vyjadrite. Tak určite odveta môže byť, kedykoľvek. Musí byť. Musí byť dokonca. Tréner hovorí tak, že musí. Až kým nevyhráme. Tak to dohodneme teda. Parádny nápad, Adi. Pozdravujeme do Vranova. Pevné zdravie a na budúci týždeň teda. No prčiť. Na budúci týždeň. Tak si počul, Adrián. Dobre, teším sa. Jasné, výzvu prijímam a takisto držte sa v Stavbári, pevné zdravie a pozdravujem. Tak, no a nakoniec pozdravujem všetkých ešte aj ja. Dúfam, že ste si tento stream užili. Sice ten zvuk navlietal hore dolu, ale snáď to teda vyzeralo aspoň nejako rozumne. Tu vám ešte na chvíľočku premetnem tie finálne výsledky. A týmto by sme teda dnešný stream mohli ukončiť. Majte sa všetci a atletike zdar.